Vítam vás pri prvom dieli novej série menom Copilot AI. Copilot je program od firmy Microsoft. Je to váš každodenný asistent umelej inteligencie. Aby sme tu mohli pracovať s grafikou, musíme sa prihlásiť. Osobný účet, zadáte svoj e-mail, príde vám jednorazový kód, ten použijete a môžete pracovať. Takže dáme príkaz nakresli antropomorfizovanú svetlušku. Tu môžeme mať ďalšie pokyny pre prácu tým obrázkom, ktorý sa nám za chvíľu objaví. Môžeme to urobiť, dajme tomu väčšie. Môžeme pridať klobúk. Máme svetlušku. Môžeme na to kliknúť. Obrázok môžeme prevziať, môžeme zdieľať. Ako sa volá kamarát? Môžeme dať najlepší kamarát. Najlepší kamarát svetlušky. Jestem iba kamarát svetlušky. Zaujímavá odpoveď. Lucifer, pretože spolu vytvárajú krásne svetlo v noci. Tak nakresli svetlušku s Luciferom. Svetluška a Lucifer sa stretli v tichom lese. Dokonca nám to dáva program jazyku Python, ktorý nám tú svetlošku kreslí. To som zrovna nechcel. Takže svetloška a Lucifer spolu tancujú pod hviezdami. Nakreslí mi svetlušku a Lucifera, ako tancujú spolu pod hviezdami v programe Designer. To je ten program, ktorý nám vytvoril ten prvý obrázok. Ak sa nám tu objavia tie presýpacie hodiny, tak je to v poriadku. Toto je zaujímavé. Môžeš mi ukázať krok za krokom, ako to urobíš. No, tak toto som chcel.